Čaute ľudia, vítam vás Niles u ďalšieho pokračovania Minecraftu. V minulom parte alebo dieli sme skončili tuto pri stavbu domu. Ja nemám zapnuté kolísanie. V minulej časti sme skončili v stavbe domu a chcel som pokračovať v to podlahe. Ma teraz nenapadlo slovo. Mám asi vypnutý zvuk. No, nevadí. Tak to bude bez zvuku. Tentokrát, lebo nemám to nadstavené. Sorry za to. Som to nejako neupravil. Abo teda aspoň ja na sluchátkach to nepočujem, že by to mal zvuk. Ak to bude vo videu mať zvuk, tak je to super. Nevadí. Každopádne dnes si plánujem spraviť podlahu. Aj keď teda toho dreva tu moc nemám. Ale aspoň to domíňam a pustím sa do takého podzemného prieskumu. Začnem si ako robiť doly. Teda ne hneď, ale postupne. Dnes plánujem akurát si spraviť nejakú chodbu dole, niečo vyťažiť, spraviť si pec, základné veci, meče, kamenné veci proste, alebo ironové, pokiaľ sa mi zadarí niečo nájsť. A mám ovcu na streche. Je, a ešte teraz ma napadlo, že som potreboval piesok, že áno. Tak skúsim nájsť. Dúfam, že tu je niekde to púšť, alebo aspoň, počkaj, toto vyhodím, aspoň nejaká to pláž, tam sa väčšinou nachádza. No, tu je nejaká hora, teraz, tam je piesok, super, tak aspoň trošku, no, lepšie ak nič, ale druhá vec, čo ma štve, je aj to, že nemám jedlo, takže by som sa mal vydať aj niečo hľadať na jedenie. Takže tu máme nejaký piesok, ktorý jednoznačne zoberiem. Chcem si vyrobiť aj nejaké to sklo do domu. Určite ten dom budem rozširovať a určite sa budem aj presúvať. No mne teraz skončila lopata, nevadí. Mám ešte ruky. A mám aj zmenený skin. Áno. No. A ešte jedna vec, čo som chcel taktiež povedať, je, že dúfam, že toto video bude aspoň o niečo lepšie ako minule, lebo keď som si ho pozeral, tak bolo aj dosť také zasekané. To bolo možno aj tým, že som nemal pretaktovaný procesor. Tak teraz ho mám. Dúfam, že to bude lepšie ako minule. No, tak táto podlaha bude zaujímavá. Toto je z jungle woodu, toto bude z wooden planks, alebo oak wood planks. Oak, dobre som to povedal, teraz. Vždy niečo poviem zle, no. Tá posteľ sa mi nehľúbi, že je tak vo vzduchu. Každopádne si idem naťažiť nejaký cobblestone a spravím si železné veci. Ne železné. Kamene. No a vydáme sa do dolu. No neviem, jak to mám povedať. Do dolu proste, no. Dúfam, že ja si ešte skontrolujem. No, skontrolujem si. Dobre, mám to na normal difficulty, ok. Aby som to nehral na peaceful, to by som ako potom nemusel ani hrať. Bol by to o ničom. A no a tak, no, dochádza mi hunger bar. Stačí, mám iba jedno, ktorému potrebujem fakt šetriť. Počkaj, mám 18. 5 sa robí z 8. No, to drevo som si mal. To drevo som si mal to, že uchovať, lebo teraz nemám na to. Hops. Teraz nemám na veci, styky.
Tak počkaj. Sekeru mám, OK. Si ešte nejaké drevo vyťažím. No. Na styky. Tak. No a sa teda dostávame k tej časti, že pôjdem kopať pod zem. No a dám si to takto na poli. Tak a ešte ďalšia vec, čo ma štve, tak je to, že nemám torče. Čiže ja v tých doloch nebudem vidieť ani možno pod nohy. Dobre, kam by som to kopol? Ja by som to chcel mať niekde tu u domu, tak počkaj, ešte nemám lopatu, že? Mne sa tam zničila, tak... Hops, tak ja si tu ešte... No, poď. Si lopatu vytvorím. Sice jedna je málo, ale... Aj, kopnem to rovno tutok. Tak. A tu už je... Dostáva úlohu krompač. No tak super, tu je aj uhlie, ktoré v momente vyťažím. Každopádne to potrebujem na torče. A tie sa hodia do dolov. Získame aj nejaký ten level. Tu si urobím nejakú chodbu a túto to môžem kopnúť. Pri najhoršom zmením smer. Pôjdem, ja neviem, doprava, doľava, neviem. Uvidím. No a tak. Pomaly to budeme tu oboznamovať. Bože, ja už kokcem. Budeme spoznávať proste okolia a prostredie, čo sa tu nachádza, čo je dole. Keby som mal X-ray, ktorý fakt nechcem, tak to spoznám v momente. No ale potom by to nebolo hranie také bez cheatov, jak sa hovorí. A čo ešte povedať? Ideme dole. Ťažím si tu nejaké schody, ktoré každopádne určite zmením, lebo držať medzerník a skákať hen tak sa nikomu podľa mňa ani nechce a nikto aj neskáče. Normálne každý človek si spraví schody. Cobblestone bude mať určite dosť. Takže není problém s tým. Takže ešte si pojem do domu spraviť. Počkaj, som nejak myš blbne. Sorry. Tie torče. Lebo počkaj, takto. Presne tak mi vyšiel, super. A ešte si dám. Vlastne nedám, ja som to použil na torče. Chcel som si dať vypaliť to piesok na to sklo. A si to sem dáme tomu. No a ešte budeme ťažiť. Tu je nejaká hlina. To je možno náznak toho, že tu bude asi nejaká jaskyňa alebo podobného typu, ale nemusí byť. Možno to je len nejaká nástraha. No a tam bude potom určite buď štrk, alebo cobblestone. Uvidíme. Každopádne ten dirt, alebo teda hlinu, no hovorím, štrk je tu. Ale štrk sa dá zničiť samozrejme, tak uvidíme, čo bude pod ním. Určite nebudem vo výške, v jakej som, určite poviem dole. Takže ideme na to. Štrk, čo skrývaš pod sebou? Dúfam, že tam niečo bude. Že na niečo narazím. Že to nebude len taká, ako keby jama. A za chvíľu mi dojde lopata, ktorú si bude musieť urobiť novú. A nič tu není, prečo? To ma naštvalo. Konečne sa teším, že je tu dirt, alebo teda hlina. No a nakoniec sa dozvedem, že tu nič není. No super. Ale nevadí, aspoň si vyťažím toto uhlie, ne? Aspoň. Keď už to tu mám. No aj krompač si musím to vytvoriť nový. A čo ešte?
V ďalšom parte plánujem si rozšíriť dom, potom samozrejme kopať ďalej, potom určite nájsť nejaké dungeony, pokiaľ sa mi podarí, čo určite nebude ľahké, lebo som vo výške, koľko, 55, no tak to je málo. Potrebujem ísť nižšie. A práve mi dochádza krompač. Počkaj, ja si idem spraviť nový. No je noc. Tak to ja sa pripravím. Počkaj, ja si dám meč. To by som bol nerad, keby tu creeper buchol. Ja ešte s takým hungerbarom, jaký mám. Ja sa vyspím radšej. A prečkám to. Pokiaľ ma nezobudí zombík. Nezobudí ma zombík, super. No. Počkaj, aj lopatu vlastne chcem, áno. Zamením to za kožu a ešte meč. Tak. A potom ešte krompáč. Tak. A dám si to namiesto jedla. A, alebo, takto to spravím. Toto zjem. Mám jedno voľné miesto. Tam stám krompáč. Super. On si to nejako rozdelil. No a my môžeme kopať ďalej. Takže krompač tento je už ešte ne. Tak, teraz je zničený. No a si tu budem tvoriť chodby. Najskôr takú atrapu, takú jednoduchú. Počkaj, tu je hlina. Sem si dám, počkaj, takto torč. OK. A potom pôjdem aj nižšie. Potom sa tam vrátim do tej jamy, kde som bol. A spravím si tam nejaké schody. Á, železo, sláva. Super. Takže máme železo prvé. A ešte jedna vec, čo som si nespravil, je truhla, že? Áno, tak to si tiež musím spraviť potom. Počkaj, toto si tam torči. Tak. No teraz som si to rozšíril takto na dva bloky. Dúfam, že to nevadí. A myslím, že ani ne. Potom, ak si spravím ešte z toho železa kýbel, tak si naplním, alebo si donesem teda lávu a spravím si v dome koš, aby som mal. Koš sa hodí ako, myslím to tak, že to vylejete do nejakej časti a tam vyhadzujete veci, ktoré nechcete a ono sa to spáli v tej láve, takže ja to berem ako koš. Dobre, každopádne sa vrátim a idem kopať sem, tuto dole, kde si dám ďalšiu torčku a ideme ďalej teda, no. Ja by som veľmi rád aj túto hlinu odkopal. By som sa konečne niekde prepadol. Mám úplne nutkanie niekam dojsť do nejakého, do nejakej jaskyne a, no a ďalší iron. A prehľadať už, čo sa tam nachádza, rozbiť nejaké spavnery. Proste niečo zažil, lebo takto kopať to je nuda. Ale keď už sa niekam dostanete a to zabíjate, máte nejaké suroviny, tak potom je už to ľahšie. No, že aj ľahšie. Ale aj viacej hrateľné. No takto, ako hľadať súroviny a čo sa kde nachádza, tak to ne. Ako myslím súroviny, ktoré sa kde nachádzajú, ako napríklad iron je tam, idem za ním, to ne. To není ono. Treba nájsť dungeon alebo nejakú jaskyňu a v tej sa tak trochu pomotať a došiel mi krompač. Počkaj, no drevený ne, ten zahodím rovno. Počkaj, idem naspäť. A vyrobíme si ďalší krompač. Sice zavrieť som nemusel. Tak počkaj, ja mám uhlie. Ja si to rovno aj vypalím. Moja dekorácia. Tu si dám pre dvere. Dám si, ja neviem, sem. Taká zábrana menšia. A vytvorím si krompač. Tak. Som to skoro dal do tohoto okienka. Vyrobím si ešte jeden, aby som sa nemusel vracať.
OK. Hen to nechám vypalovať. Bože, furt si zavrem pred ksichtom. Tiež nápad. Počkaj, toto. Dneska mi nejak blbne myš. Proste mám tam nejakého pohľadu zaostrané a mne sa to úplne niekam inam otočí. To sa mi tiež neľúbi. No, kopneme to tuto. Do tejto časti, alebo do tohto smeru. Môžeme povedať. Napríklad. A uvidíme, čo sa nachádza tu. On zase štrk. Teba nechcem. Ako na flint je dobrý. Ale na... Ja neviem na čo. Nastavenie ne. To vie každý. Ale zase za štrkom sa môže niečo nachádzať. Tak zase to ani netreba podceňovať. A ja som... Múdry človek, som si nespravil lopatu. Zasa budem, no. Zasa musím vrátiť do domu. Počkaj, chcem bachnem to, torč. No, torč nechcem one rozbiť, ja chcem. A mám ešte jednu, super. Super, tak nemusím sa vrácať nakoniec. OK. Tak. Ešte tu toto kopnem a... Keď nič nenájdem, tak stopnem video a budem pokračovať v ďalšom diele. A tam som chcel ako plánovať, že teda budem ďalej hľadať a pátrať po týchto dungeonoch alebo jaskyniach, neviem čo sa mi pritrafí, a rozvinúť si dom alebo teda zväčšiť, lebo ešte tam nemám ani to bedne, česty tam nemám a to treba ako rozvinúť, ne? Však nebudem tam bez toho. Potom veci kam dám. Vieš. No. Sakra, sami štrga nič tu není. To je naschvál. Ale hlina. Aspoň. Vždycky sa mi pritrafí, keď hrám mimo záberov na inom svete. Že proste kopem a zrazu nejaký dungeon, alebo aspoň nejaká mini jaskyňa, kde sa už nejak vynájdem, začne to tam kopať a ja zase nemám lopatu. No a tuto nič. Proste kopem a nič. To sa mi neľúbi. Idem si ešte jednu lopatu spraviť. Počkaj, tu sú one. Dirty. Ja si ešte jednu lopatu idem spraviť a keď teraz sa mi nič nenatrafí, tak ja to fakt stopnem a pokračujem na to v ďalšom diele. Super, máme iron. Takže lopata. Spravím si... Ne, meč, sorry. To som pofailil. Tak to chcem. No, dám to za čo? Za cobblestone. To vymením. Tak. Idem sem. Proste dlhá chodba. Ešte toto plánujem dať preč. A sem. Tak, lopata je v čudu. A môžeme kopať ďalej. Toto je ironová lopata, takže super, bude sa kopať rýchlejšie. Chcem si to tu aj ako prečistiť a budem kopať potom. Počkaj, ale nechcem, aby na mňa padol tento štrk. Gravel, alebo neviem, jak sa to povie po slovensky. Ale tuším štrk, že áno. Sice zaujímavé, že zo štrku pada flint, aj keď neviem, čo to je v slovenskom jazyku v Minecraftej verzii. Jej, počkaj, tento krompáč mám to začatý. Tak počkaj. Ja si to tu ešte trochu upravím. A ešte môžem tento štrk zlikvidovať, či sa tu niečo nenachádza. Nechcem sa síce vzdávať, ale chcem už niečo nájsť a som z toho nervózny, že nič tu není. Takže by som veľmi rád niečo našiel. No, nič tu není. Škoda. Ty, ale Hunger Bar ma ubíja. Vôbec nemám. Nič tam není. Hunger Bar ma ubíja, aby som mal niečo už aj zabiť. No, že zlikvidovať. No inventár mám plný pomaly. A ja už nič som nenašiel. V jakej som výške? Počkaj, 50.
47, tak to musím ísť ešte dosť nízko. No dobre. Každopádne tuto asi končí druhý part, alebo teda druhá časť mojho hrania na Minecraftu Svet YouTube, v skratke IT s Y-om. No a záverečné reči, teda ďakujem vám za pozretie tohto videa. Ak sa vám teda video páčilo, tak dajte k nemu like, koment a odber. Odber teda na kanáli. A ďalej plánujem točiť Amnéziu, v ktorej som jako začal hrať. Som tam, myslím, že som skončil, jak sme našli to svetlo, nejaké to modré. No a to je koniec. Takže vidíme sa u ďalších videí a čaute.